Ako som vravela, na obrazovke môžeme trošku pritlačiť, takže ja si dám aj korektor, aj kontúrku a aj to prepudrujem. Bože, pardon, ale ja som si to presne uvedomila. Ahojte všetci, vítam vás pri bože môj. Je ľahučký a dokáže pleť krásny bože môj. Tak si spravíme na tvár... Oh my god. Maria, prepáčte. Yikes. Akrobatická ruka. Toto je stres. Vždy je toto stres. Ja ani neviem, čo k tomu dodať. Slova sú úplne zbytočné. OK. Volajte na číslo 0900. A keď zavoláte teraz, dostanete k tomu aj tento štítec. Dobre.